Generál Milan Rastislav Štefánik, jeho rodný dom v Košariskách. Politik, vedec, národovec. Je to človek, ktorý patrí k národnému pokladu Slovenska. Z tohoto národného pokladu, ktorý nám nikto neukradne, je potrebné, aby sme čerpali aj v týchto časoch, keď je Slovensko nie takým Slovenskom, ako sme si ho predstavovali. A naši ľudia, naši občania žijú inak, ako si to určite predstavoval aj generál Milan Rastislav Štefánik. Preto skúsme nájsť aj v týchto dobách, kedy naša krajina viacej prisluhuje Západu ako ostatným trom svetovým stranám. Skúsme nájsť tam zdroj a tam oporu v jeho odkaze, v jeho mene a v jeho myšlienkach.